V záhrade majú domáci obrovské množstvo bazy a keďže je teraz krásne v kvete, tak sme sa rozhodli, že si urobíme bazový sirup. Na 3 litre vody potrebujeme 20 až 25 kvetov, záleží podľa tej veľkosti ich. Martin, ešte mi môžeš pristrihnúť, ja začnem ich dávať vlastne do pohára. Dobre, ich striham. Výborne, áno, aby tam dlhá tá sponka nebola. Netreba ich umyť, Andrej? Ešte sú také ešte vlastne mrholilo, takže sú kvety čisté, ale ak by náhodou bolo na nich nejaká nečistota, môžeme ich aj opatrne vlastne umyť pod prúdom vody, ale musíme dávať na to pozor, aby sme nezmyli aj peľ. Utláčam ich tam vlastne do spodu pohára, 25 kusov. Počítaš to? Na 3 litre vody, áno. Tí z vás, ktorí máte radšej ten sirup taký silnejší, aromatický, tak si môžete dať pokojne viac tých kvetov, 30 a viac. Pridáme kyselku, ale môžu sa pridať aj citróny. Dávam sem vlastne 40 gramov kyselky, alebo mám tu tekutú, tak tam podľa chuti vlastne pridám stréky. Dávaš tam toho dosť? Tak to má byť, hej? Neboj sa, dobrý bude. Ja ti verím. Zaliať. Aj to je ono. Takýto pohár zatvorený dáme vlastne von na slniečko, aby to tam kvasilo.